Čaute, ja som Matúš. Ahojte, ja som Kaja. A vítame vás pri našom školskom podcaste Friendly. Dnešná téma bude Sebavedomie, sebaláska, sebadôvera a rôzne iné témy zamerané na človeka aj zvnútra. No, tak teda začneme pekne z kraja. Sebaláska. Čo si môžeme predstaviť pod pojmom sebaláska? Tak ja si predtým ako prvé predstavím niečo, čom som dobrá a čo mám na sebe rada. Nepredstavujem si pod tým nejaké moje zlé vlastnosti alebo nejaké zlé čotrvé stránky zvonku, ale skôr to, čo je vo mne vnútri. Ako napríklad, že som komunikatívna alebo nejaké rôzne iné vlastnosti. A že mám rada seba takú, aká som. A ty? Ja asi niečo na podobný štýl, že niektoré tie moje vlastnosti, ktoré dá sa povedať, že mám na sebe rád a túto sebalásku je potrebné rozvíjať, aby sme dokázali možno nájsť nejaké to šťastie v živote. Tak ako ju rozvíjať? Tak určite nejakými cvičeniami. Ako napríklad, že si každé ráno, keď sa zobudím, poviem, čo mám na sebe rada, za čo som sama sebe vďačná, alebo čo by som na sebe možno trošku chcela zmeniť, ale nie nejako radikálne, skôr tak pomalšie. Jasné. OK, za mňa fajn. Ja si napríklad predstavujem niektoré veci, činnosti, ktoré ma bavia, naplňajú a idú mi. Takže ja osobne teda by som sa snažil tie rozvíjať. Napríklad baví ma fotenie, kúpim si nový foťák, pokúsim sám seba nejako propagovať, aby som to mohol proste ďalej rozvíjať. Áno. Ja z pohľadu dievčaťa si myslím, že je veľmi dôležité si každý deň tak sadnúť a možno si nejako zrekapitulovať, že za čo som sama sebe v ten deň vďačná, alebo čo sa mi v tento deň podarilo, alebo nejaké rôzne takéto iné veci. Takže viesť si možno aj nejaký denník? Alebo Áno, to je strašne super. Podľa mňa má taký akože denníček, kde si každý deň zapíšem nejakú myšlienku, čo sa mi podarilo, ako som už hovorila, alebo niečo, na čo som za seba pyšná a vďačná sama sebe. Jasné. Vedieš si denník? Nie, ale mám poznámky v mobile a tam si niekedy píšem takéto veci. Že napríklad, že napíšem si tam, dneska som bola super. A potom sa na to pozriem a mám z toho dobrý deň. Jasné. Dobre, tak ďalej teda jedna z týchto tém je? Sebavedomie. No, sebavedomie. Čo by sme dokázali povedať o sebavedomí? Akú úlohu hrá napríklad v našom živote? Alebo čo to vôbec je to sebavedomie? Tak je to niečo vnútorné, vďaka čomu vlastne prežívame každý deň lepšie a lepšie. Napríklad, že aj pôsobíme na ostatných ľudí sebavedomo a tak, že si veríme sami sebe. Vieme, že na nejaké určité situácie máme, napríklad ako predstaviť sám seba veľkému publiku, že to dokážeme a že si verím, že to dokážem urobiť. Ale je to určite veľmi ťažká téma, sebavedomie. Myslím si, že sebavedomie chýba mladým ľuďom a myslím si, že je to práve kvôli sociálnym sieťam. Že ako tie sociálne siete im ako keby to sebavedomie tak znižujú, že ako... Áno, lebo podľa mňa sa veľmi porovnávajú, možno s nejakými ľuďmi na sociálnych sieťach alebo s nejakými ľuďmi v ich okolí a práve to im znižuje ich sebavedomie. A možno aj to, keď na seba hovoria nejaké škaredé veci a tak ten človek, ktorý počúva na sebe neustále nejakú kritiku a nejaké zlé veci, tak má potom také nižšie sebavedomie a možno s tým sebavedomím aj nejaké problémy. Jasné, ako to je pravda, že sociálne siete celkovo dosť vplyvajú na naše nálady a takisto aj na to sebavedomie. Záleží od toho, čím sa budeme obklopovať. Ak sa budeme obklopovať nejakými napríklad smutnými vecami, tak samozrejme, že z toho potom budeme deprimovaní, lebo tieto veci sú tak a podobne. Potom začneme na tým viac a viac premýšľať a nejak sa tak ako keby v kvázi uzavrieme do toho svojho problému, ale treba si nájsť nejaké tie dôvody, prečo sa z toho vyhrabať a pokúsiť sa o to. Áno, ja súhlasím. A myslím si, že je veľmi dôležité o sebavedomí rozprávať aj na školách alebo aj na našej škole, pretože tu chodí nespočetné množstvo, veľa proste študentov tu máme a je veľmi dôležité sa o tom rozprávať a možno aj budovať také vzťahy medzi jednotlivými spolužiakmi v triedách a nejako podporovať to sebavedomie. Aj v rámci nejakých aktivít. Napríklad ja som realizovala prednášku včera na jednej základnej škole. Vlastne pripravila som si pre dievčatá také pracovné listy v úvodzovkách, ktoré som im vlastne rozdala. Oni sa tam podpísali a mali na seba napísať jednu vlastnosť, ktorú na sebe majú najradšej, potom jednu nejakú vonkajšiu črtu, ktorú na sebe majú najradšej,
niečo, za čo sú sami sebe vďačné. A mňa veľmi prekvapilo, že dievčatá, teda deviatačky vo veku 15 rokov, nevedeli nájsť jednu jedinú pozitívnu vlastnosť na sebe. A nevedeli povedať jednu jedinú vec, za čo sú samej sebe vďačné. Jasné. Tak ako prebiehala táto prednáška, alebo aké boli nejaké tvoje pocity z nej? Ako keď si bola v obklopení mladých dievčat a vlastne ľudí, ktorí sú iba o pár rokov mladší ako ty. Aké boli tvoje pocity, keď si zistila toto všetko, čo si povedala? Tak ja som sa na tú prednášku veľmi tešila. Ja som mala z toho úplnú radosť, že môžem niekde takto realizovať niečo takéto pre dievčatá mladšieho veku, lebo aj ja som raz bola, niekedy bola deviatačka a tiež som mala nejaké proste problémy. A ja som si pre nich pripravila takú prezentáciu, ktorá nebola veľmi dlhá a snažila som sa, aby nebola veľmi nejaká nudná a tak. Bola som s nimi vlastne sama. A tým, že som s nimi bola sama, tak som vlastne tým chcela dosieliť, že sa mi tak viacej otvoria a že so mnou budú aj komunikovať. Ja som sa im teda najprv úplne že predstavila, že kto som, čo som, že som teda jedna z nich, že sa ma nemusia báť a hanbiť. Zo začiatku boli tie dievčatá také strašne, ako by som to povedala, hanblivé a úplne také boli tak ticho a sa tak na mňa pozerali. Ale ako to pokračovalo a ako som tak s nimi ďalej akože snažila sa udržiavať nejaký očný kontakt a nejak ich viesť k tým odpovediam, tak sa pridávali aj oni a komunikovali so mnou. A napríklad pýtala som sa ich vlastne, že čo oni sami vnímajú pod pojmom krása a bolo ich tam 20 a každá z nich povedala niečo úplne iné. Alebo že čo vnímajú pod tým pojmom sebavedomie a pre každú z nich to znamenalo niečo iné, hej. Že niektorá z nich povedala, že napríklad ona si verí na to, že by zabehla polmaratón, hej. Ďalšia, že by sa predstavila samú seba nejakému veľkému publiku ľudí. A celkovo to prebiehalo tak podľa mňa priateľsky a mala som z toho fakt dobrý pocit. Len jediné, čo bolo pre mňa smutné a zaražajúce, že naozaj nevedia povedať ani jednu vlastnosť, ktorú na sebe majú radi, alebo že sa im ťažko počúva, keď niekto druhý na nich hovorí niečo pekné. Lebo sme robili aj takú aktivitu, že vlastne si jedna na druhú povedali niečo pekné na tej jednej a potom sa vyjadrili k tomu tak, že to bolo pre nich strašne divné počúvať na seba nejaké pekné veci. A keď som sa ich opýtala, či je pre nich divné, aj keď im hovorí na nich niekto niečo zlé, nejakú kritiku, tak to povedali, že nie, že to je v poriadku. Ale keď niekto hovorí na nich niečo pekné, tak to už je potom pre nich také ťažké a nevedia to dobre asi prijať. A nie sú na to asi zvyknuté, preto nevedia ako reagovať. Ale inak tú prednášku hodnotím strašne pozitívne a sa mi to páčilo a chcela by som to aj naďalej realizovať. To som ako aj celkom zaskočený z toho, že ako im bolo nepríjemné, keď niekto ako áno, to som bola ja. Pozitívne opisoval to ako wow. Aspoň teda je vidno, že ako to sebavedomie u niektorých ľudí a teda očividne konkrétnejšie dievčat je o dosť nižšie ako si možno myslíme. Je to naozaj podľa mňa problém súčasnej doby a z veľkej stránky k tomu prispievajú tie sociálne siete a aj ostatní ľudia, že niekto keď má zlú náladu, tak ju musí tú náladu zhoršiť aj niekomu druhému a len stále sama nejaká kritika, nejaké negatívne veci, ale to pozitívne na tom človeku už nikto nepovie. A myslím si, že to je práve chyba. Keby každý deň si naozaj niekto povie, že čo má na sebe rád a niekoho iného pochváli, tak možno aj on by mal z toho nejaký lepší pocit. Jasné, ako to je určite pravda, že ako keby tak rozdávať proste to dobro do sveta. Čiže ako ja keď som bol menší, ja som chodil na turistický krúžok a to bolo strašne zlaté, že my sme mali také ako keby moto alebo niečo také, že 3D dávať druhým dobro. A to mi tak celkom utkvelo v pamäti aj v srdci, že ako prečo vieš byť na ostatných zlý, keď môžeš byť na nich dobrý? Im tým zlepšíš náladu a sebe tiež dokážeš zlepšiť náladu tým, že vlastne oni sa majú dobre. A možno ti to tí ľudia aj vrátia. Áno, hej, také perpetuum mobile proste, že ako všetko pekne funguje. Taká až symbióza by som povedal. Áno, ja si myslím. Že ako je smutné sa zamyslieť nad tým, že koľko je vo svete smútku, nenávistí a podobne a pritom sa to môžeme mať tak pekne a dobre. Ale k tomu, aby sme sa mali dobre a pekne, môžeme samozrejme aj my prispievať malými krôčikmi, že napríklad pomôžeme niekomu alebo pochválime niekomu, že mu to pristane. Áno, že dneska dobre vyzeráš, alebo že máš dneska dobré vlasy, možno pre dievčatá make-up, alebo tak. Áno, určite súhlasím. No a teda s tým sebavedomím aj súvisí sebadôvera.
Sebadôvera. Čo je sebadôvera? Tak ja si myslím, že sebadôvera je niečo zase spojené s tou vnútornou stránkou človeka, že si verí na nejaké veci, na ktoré by možno povedal, že ani nemá. Dám príklad, hej. Ja som si myslela, že nikdy nedokážem napísať prácu na 53 strán. A čo som dokázala? Napísala som prácu na 53 strán. Verila som sama sebe a aj napriek nejakým prekážkam, ktoré sa vyskytli, tak som to dokončila a dala som za seba to maximum, verila som si, že to zvládnem a zvládla som to. S tou seba dôverou dosť aj tak súvisí, že netreba sa bať a netreba byť ľahostajný v niektorých veciach. Že ako, keď sa proste zatneš a povieš si, že urobím to, tak to proste urobím. A nie, že to nezvládnem a nepozeraj sa na tie vedľajšie faktory, čo sú okolo toho. Proste choď do toho. A keď sa ti to podarí, tak ako budeš mať z toho super pocit. A to ti môže aj dosť možno aj v budúcnosti dopomôcť k nejakým úspechom. Áno, a hlavne, keď aj idem nejakú takúto vec urobiť, tak sa nemôžem zamýšľať nad tým, že čo si o mne pomyslia ostatní. Áno. Lebo naozaj má na to každý úplne iný názor. Napríklad niekto si povie, že ona je trápna, lebo písala hen takú prácu a niekto si povie, že wow, to je super. A niekto iný si zase povie, že ona mi pomohla, že proste teraz mi je lepšie a tak a proste netreba sa zamýšľať nad tým, čo si o tom budú myslieť ostatní. Dôležité je to, čo si myslím ja a že som na to na seba hrdá. Hej, na tú svoju vlastne prácu, na ten finálny výsledok. Áno. Áno, k tomuto ma aj napadá príklad z našeho domáceho prostredia, tak to nazvime. Učiteľka sa spýta, že niekto musí odpovedať, alebo ona začne sama vyvolávať. Tak ty to vieš a tak prečo sa teda neprihlásiš? Prečo si povieš, že sa bojíš, že tých zopár vecí, čo tam boli navyše, si sa nenaučila? Proste choď do toho a ak sa ti to nevydarí, tak reálne záleží na tom. Môžeš si to stále opraviť. Áno, presne tak. A myslím si, že proste už aj keď sa len nejakých pár vecí naučíš a chceš to predať tým spolužiakom, tak prečo nie? Proste to je jedno, že niekto si bude myslieť, že to je trápne, alebo že ja by som to vedel lepšie. Ak by si to ty vedel lepšie, tak to urob. Aj celkovo proste, že prečo myslím na to, že čo ak ma vysmejú spolužiaci alebo podobne. Ak vysmejú, tak no a čo? Reálne každý za pár dní na to zabudne. A ty môžeš byť na seba hrdý, že si niečo urobil, niečo si im povedal, že ťa možno nejaký učiteľ pochválil alebo nejaká učiteľka a myslím si, že to je fakt, že fajn. Jo. A mne sa strašne páči, keď sú študenti aktívni a keď chcú nejaké veci robiť. A nie len akože to, že my tu robíme nejaký podcast, ale napríklad aj keď napríklad chcú robiť nejaký projekt pre spolužiakov alebo nejakú prezentáciu a chcú im tak uľahčiť vyučovanie alebo nejaké učenie nejakej jednej veci, hej. Áno, hej, to je tiež za mňa super aj keď napríklad tiež som robil prednášku z podcastu a tiež ako je to strašný rozdiel, keď tí študenti sú proste aktívni a neaktívni. Áno. Z môjho pohľadu. Ako, to bolo, že človek si proste vedol stále tú svoju monotónnu reč, stále hovoril o niečom, musel vymýšľať stále ďalej, čo povie. A že keď sú tí študenti aktívni, tak obohacuje proste aj toho učiteľa a možno aj tých spolužiakov. Že ako ja teda osobne som zažil dve skupiny. Jedna skupina to bolo že ako ja som sám sebe vlastne prednášal podľa mňa. A tá druhá skupina, oni by furt rozprávali. Oni by najradšej za mňa rozprávali podľa mňa. A ako ja osobne si myslím, že aj pre nich a takisto aj pre mňa bolo komfortnejšie, keď oni sa zapájali viac do proste týchto vecí. Áno, a preto to ja napríklad si strašne, akože nie, že no aj vážim, ale strašne obdivujem učiteľov, že dokážu robiť, že dokážu učiť, sedieť za tým stolom v tej triede, kde je 30 žiakov, je to 8 hodina, všetci chcú ísť domov, sú unavení, hej, a on tam sedí a musí im tú látku odprednášať. Aha. A oni len tak sedia, že pani Šelka, už môžeme ísť domov. Ako iba to počujem a už by som respal. Ale veľmi tých učiteľov obdivujem, lebo proste určite majú istú sebadôveru v seba, keď dokážu pre tých žiakov ísť aj na tú 8 hodinu a aj na tej 8 hodine im niečo proste odprezentovať. Jasné, no ako ja úplne súhlasím s tebou a dokážem sa stotožniť s týmto názorom. A ja. No okrem týchto všetkých vlastností, alebo skôr takých vnútorných stránok, ako je to sebavedomie, sebaláska, sebadôvera, tak k tomu patria aj nejaké, by som povedala, že negatívne veci. Neviem, či so mnou budeš súhlasiť. Myslím si, že ak je človek nesebavedomý, tak je to zlé. Je to zlé, lebo proste zdravé sebavedomie je naozaj zdravé a naozaj to krásne a je to všetko super.
Ale ak je nejaký človek, ktorý má ego, alebo proste, že až moc vysoké sebavedomie, tak je to veľmi nezdravé. A môže to byť až častokrát viac nezdravé, než to úplne, že nízke sebavedomie. A to je zase pravda, že ako to sebavedomie je super, všetko fajn, ale do určitej miery práve, ako si ty povedala, aby to nepremostilo do toho proste, do takej namyselnosti alebo ega, že treba mať proste takú, ako nazval by som to, správnu mieru proste toho sebavedomia. Že ako nemyslieť si zase o sebe, že ja som neviem čo. Hej, lebo že proste ak máš aj nejaké to úplne, že ego a proste si až taký moc sebavedomý, tak ty môžeš častokrát podľa mňa iným ľuďom aj ublížiť, lebo nemáš možno v sebe nejakú takú empatiu. Áno. Čo je podľa mňa akože tiež veľmi dôležitá vlastnosť. A môžeš častokrát proste tomu človeku aj tak ublížiť a... Hej, a môžeš ho možno aj tak zhodiť proste a prispieť nejako k tomu, že si proste nebude veriť a že ako bude sa s tebou porovnávať. Áno, a napríklad aj čo sa týka tej školy a tých učiteľov, tak ja tiež akože obdivujem učiteľov, že zvládnu učiť aj žiakov, ktorí majú až také že vysoké to sebavedomie a nevážia si staršieho človeka. To zase tiež je tam veľmi dôležitá vec, že proste ako stále nezabúdať na to, že ako musíme si vážiť niektorých ľudí. A držať sa proste nie, že pri zemi, ale na tej úrovni, kde mám byť, lebo predsa len, či už je to učiteľ, ja neviem, nejaká pani upratovačka alebo nejaká predavačka v obchode, tak ku každému z nich treba mať nejakú úctu a pokiaľ ten človek máš príliš vysoké sebavedomie, tak si myslím, že dokáže ublížiť, uraziť toho človeka a znehodnotiť samého seba, lebo ten druhý človek si potom o ňom bude myslieť, že tak ten je asi pekne namyslený. Presne tak. Ak s nami súhlasíte, tak si vypočujte podľa mňa aj ďalšiu epizódu. Áno, presne tak. Tá bude zameraná na... krásu. Áno, krása je dosť taká všeobecná téma, o tej sa celkom ťažko rozpráva, lebo každý si pod tým predstavuje niečo iné, ale nejdeme to ďalej rozvíjať. O tom sa budeme rozprávať v ďalšej epizóde. A ďakujeme vám teda za vypočutie. Ak sa vám páčila táto epizóda, tak si určite vypočujte aj predošlú. A dajte like. Dajte lajky. A pošlite to rodine, kamošom, všetkým, aby všetci vedeli, že proste sebavedomie je super. Áno, presne tak. Ale to zdravé. Presne tak, súhlasím. A s vami tu dneska bola Kaja a Matúš. Ahojte.